Vítajte, som rád, že vám dneska môžem predstaviť notebook Asus B53. Jedná sa už, ako som avizoval, o business notebook. A v čom je, teda ukážeme si, v čom je rozdiel medzi bežným notebookom pre bežného spotrebiteľa a notebookom, ktorý je určený do firemnej sféry. Poďme sa však pozrieť najprv na dizajn. Nech sa na mňa niekto nehnevá, mi pripomína už nami testovaný Asus N53, aspoň z hľadiska použitia materiálov. Táto veko displeja je vlastne z bruseného hliníka, to rovnako ako u N53, akurát, že nie je strieborné, ale v čiernom prevedení. Rovnako táto plastová lišta je rovnaká, ako bola použitá u N53 alebo N73. Ak sa pozrieme na bočné strany, nájdeme tu samozrejme všetky možné porty, ktoré užívateľ očakáva. A teda na ľavej strane nájdeme výstup na sluchatka, vstup pre mikrofón. Zaujímavou novinkou a trošku netradičným prvkom je tento DisplayPort, ktorým môžete pripojiť vlastne externý monitor. HDMI, klasika, VGA výstup. Čiže v podstate pomocou týchto troch portov dokážete pripojiť k notebooku až 3 displeje samostatné. A to je zaujímavé. Výduch ventilátora chladenia procesora je štandardne už na tejto strane USBčko na pájací konektor. Zadná strana, keďže panty displeja sa zasúvajú za zadnú stranu, tak tu nemôže byť nič. Je tu len samozrejme batéria, tak ako sme zvyknutí. Vzadu, okrem LAN-ka RJ45, tu máme aj konektor pre modem, pripojenie modemu, alebo teda telefónnej linky. Modem je samozrejme implantovaný vo vnútri. DVD, multinapalovačka, 2 USB porty, ten jeden kombinovaný ešte z ISATO, samozrejme prepínač bezdrátových technológií a slot pre Express kartu 34 mm. Vpredu je takáto šachta zaujímavá, ktorá má na svedomí alebo má za úlohu čítať smart karty, ktoré samozrejme sa vo firemnej sfére používajú, a je to jeden z možných prvkov zabezpečenia, pretože ide o klasickú čipovú kartu, ako máte napríklad bankomatnú kartu, na ktorej je čip a pomocou ktorej môžete zablokovať nejakým spôsobom tento počítač. Takže aj keby ho niekto ukradol, tak dátam, ktoré sú schované na harddisku, sa užívať ten bez tej karty nedostanete. Samozrejme, čítačka pamäťových kariet je vo výbave väčšiny notebookov. Jeden aj druhý reproduktor sú umiestnení tu na spodnej hrane. Čo je tu zaujímavé? Je tu zaujímavé ešte na spodná strana, kde si môžete vložiť vlastne vizitku svoju. A posledný prvok, ktorý je potrebný a využívaný vo firemnej sfére, je dokovací port. Dokovací port nám slúži v podstate na to, že prídete do roboty, v robote máte port, ktorému máte pripojený, dajme tomu, ja neviem, monitor, máte tam myšku, klávesnicu, USB hub, to všetko je a jednoducho len osadíte do toho dokovacieho portu a tým sa vlastne pripojí notebook týmto perifériám. Poďme sa pozrieť dovnútra. Tu rovnako ako na veku displeja dominuje čierny, nie lesklý, ale matný plast, čo je pozitívum. Mne sa to páči, lebo neleskne sa to, je to príjemné. Rovnako aj displej. Ak si pozriete, je prevedený matnom. Ináč jeho rozlíšenie, samozrejme 15,6 palca, uhloperečka, rozlíšenie 1366 na 768, čiže nič extra. Len to, že je matný, je také malé pozitívum, pretože
na slnku je lepšie čitateľné ako lesklé v lispe, neslúži to ako zrkadlo. Ak si všimnete hore nad hranou displeja, chyba tam webkamera, v tomto notebooku osadená nie je, čo je pre mňa zaujímavé. Tu v tejto časti, vedľa touchpadu, pod klávesnicou, je v lepšie vybavenom modeli, lebo predávajú sa samozrejme v niekoľkých variantách tento model, je čítačka otlačkou prstov. Ďalší prvok zabezpečenia notebooku. Čo sa týka klávesnice, aj tá vám je určite povedomá z Asusu N53. Je to presne tá istá klávesnica. Výrobca o nej tvrdí, že je odolná voči poliatiu tekutinou. Mne na nej vadí, že je príliš nahustená na seba. Trošku hlučnejšia. Má takú plastovú odozvu a hlavne mi vadí tento malý enter. Proste mám na ňo alergiu. Ako vidíte, všetko je to natlačené, pritom miesta je tu na použitie aj čikletovej klávesnice viac ako dosť. Štandardne nad klávesnicou je tlačidlo zapnutia. Vpravo, vľavo máme tlačidlo prepínania režimu v systéme Windows a potom spustenie Asus Express Gate. Ďalej spustenie aplikácie pre prezentáciu originál od Asusu a vypnutie touchpadu. Tu ešte máme LED kontrolku alebo LEDku zapnutia caps locku. Samozrejme pod touchpadom, ktorý je hladučký alebo ešte hladší ako tento okolný, neviem či to je plast alebo kov. Proste touchpad je ešte hladší, nekladie takmer žiadny odpor. Rozdiel, alebo teda to, že ste natrafili na touchpad, nájdete vďaka tlačidkám a jemne utopenému okraju, alebo teda jemne výškovo oddelený od okolia. Pod ním sú LED-iodky, ktoré nám signalizujú určité stavy. My si teraz notebook pustíme. Ako vidíte, toto je LED diodka zapnutia, LED dioda dobíjania batérie, prácu harddisku, bezdrôtové siete a zapnutý numerický blok. V notebooku je už tradične osadený Windows vo verzii 7, alebo teda Windows 7 vo verzii Ultimate, 64 bit. My sa teraz pozrieme na niektoré parametre technické. Takže tak ako som povedal, Windows 7 Ultimate 64 bit. Hardwareová výbava je tu v podstate to, čo nájdete aj v iných notebookoch, Intel Core i5 M450 s frekvenciou 2,4 GHz a za pomoci turbo boostu je možné, že sa disponuje technológiou Turbo Boost a pri nej dosiahne maximálnu frekvenciu 2,66 GHz. Čiže toľko. Samozrejme 4 GB operačnej pamäte 1066 MHz. Čiže to je procesor RAM, operačná pamäť. Tu ešte raz to máme zobrazené pomocou CPU Z, rovnako aj pamäť DDR3. Je zaujímavé, že výrobca osadil do tohto notebooku dve grafické karty. Samozrejme, prvá je Intel HD Graphics, ktorá v podstate je určená, keď chcete ušetriť maximum energie pri prevádzke na batériu. A druhá grafická karta, keď potrebujete dosiahnuť vyšší výkon, je v podstate Ati Radeon 5 Mobility Radeon HD 5470 s 512 megovou rámkou. My si aj potom v druhej časti videa ukážeme, ako je na tom. Momentálne mi ho neukáže. Musel by som to prepnúť do režimu napájania, ale to si ukážeme potom, keď budeme testovať tú grafickú kartu na hry. Čiže
druhej časti.